Dobrý den přátelé. Opět vás deň. vítám při sledování našeho pravidelného internetového seriálu Každým dnem může přijít. Je to seriál o vytržení a k tomu seriálu jsem si pozval autora knihy o vytržení ve slovenské verzi Vychvátenie Sergeje Mihála. On tu sedí se mnou a těším se z toho, že otázky, které mu položím, znám líp než já. Ja. Predpokladám, že treba tu otmie a svetle. Máš na to taký zvláštny slogan, ktorý ma prekvapil? Áno, je to niečo, čo je veľmi logické, argumentačne a je v súlade s tým, čo hovorí pán Ježiš, že církev je svetlom sveta a solo v zeme. A nie je možné, aby na svet prišla tma, pokiaľ je na nej svetlo. Tak ako nie je možné prísť do nejakej miestnosti, kde svieti svetlo a... Zapnúť tmu. Nie je vypínač na tmu. Každý vie, že keď chce, e, niekto tmu v miestnosti musí vypnúť svetlo. Takisto ľudia, keď idú si a chcú spáť, ale niekto tam číta pri svetle nejakú knihu, nikto nikdy mu nepovie zapniť tmu. Každý mu povie vypni už to svetlo. A presne tak je to s tým, že tma nepríde na tento svet, kým církev, svetlo sveta z tejto zemi nebude vzaté. A to je aj zmysel vychvátenia. Vidíme to v zjavení 12. kapitole, 12. verši, ako Boh v jednej vete, v tom verši, hovorí ku dvom skupinám ľudí. Jedným hovorí, radujte sa tým, ktorí práve prišli bývať do neba. A tým, ktorí zostali, hovorí, beda vám, lebo k vám zostúpil diabol a má veľký hnev, lebo vie, že má krátky čas. Diabol by nikdy nemohol z neba prísť na zem, pokým by svetlo nebolo z tejto zemi vzaté. A mnohí sa čudujú, že čo robí diabol v nebi. A pozerajú na mňa, keby som si to vymýšľal. Ale to hovorí presne zjavenie 12.12, .12, že diabol v nebi na nás žaluje dňom i nocou. Na svetých, na církev. Ale v čase, keď Pán Ježiš vychváti církev do povetria, tak to bude moment, kedy diabol môže byť zhodený na zem ako blesk. Presne toto videl pán Ježiš, keď povedal učenikom, oni sa totiž radovali, že sa im podávajú démony a tak ďalej a tak ďalej. A on im hovorí, videl som diabla padnúť z neba ako blesk. Mnohí si mysleli, že to bolo vtedy, ale vtedy to nebolo. On to videl ako prorocké videnie toho, čo sa naozaj raz stane, keď círke bude vychvátená do povetria. Nie je možné, aby nás teraz pán zobral do neba, lebo v nebi je diabol pred trónom, ktorý na nás žaluje dňom i nocou. A zase nie je možné, aby diabol padol na zem, lebo na zem je svetlo, je církev. A tak nás pán vychváti do povetria, si svojich zosnulých a ako náhle budeme v povetri, diabla pred trónu Božieho zhodí na zem ako blesk. A potom následne nás zoberie pred trón Boží, keď tam bude pre nás pripravené miesto. Ja som si v tej souvislosti spomnel na Joba, ktorý měl toho žalobníčka, satana, který tam přišel k Bohu, stál před ním a žaloval mu na Joba. A <coughs> Job byl jeden z těch spravedlivých. Takže ja si myslím, že ďábel žaluje nejvíc na ty spravedlivé. On přece nežaluje na nejaké podvodníky a nechodí im tam říkat, tam ten můj vrah zase někoho zabil, ale on říká, tam ten evangelista tam pořád otravuje, my si na něj posvítíme. No tak neposvítí, pretože tady světlo už nebude na nás si nemôže posvítiť. Až príde, tak tady bude tma. Takže my už budeme prič. Mnohým veciam nerozumieme, ktoré sú v Biblii zjavené, lebo sú nám zjavené len z také čiastky, cez ktorú tie veci nepochopíme. Napríklad slovo, ktoré povedal Pán Ježiš učeníkom, diabol si vás vyžiadal, aby vás preosiel. Ale ja som sa modlil za vás a prosil, aby nezinula vaša viera. Chcel by som vidieť toho frajera kazateľa, ktorý príde a vyloží tento text, že diabol si žiadal pred Bohom učeníkov, aby ich preosial. Takže naozaj my mnohé veci naozaj chápeme len z čiastky a s veľkou bázňou a s veľkým rešpektom. A preto mám veľmi rád to, že potrebujem písmu veriť, stotožniť sa s ním, a nie vymýšľať okolo nej rôzne teológie a veci, ktoré si myslím len preto, že im nerozumiem, že to musí byť len v rámci mojej logiky alebo mojho intelektu, že to musím pochopiť všetko. Nie, nemusím to pochopiť. Ale musím tomu veriť presne tak, ako to písmo učí. A keď Biblia učí, že diabol pre tronom Božím na nás žaluje dňom i nocou, tak tu nejde o to, či to chápem alebo nie. Či to viem vysvetliť teologicky alebo nie, ale ide o to, či tomu verím, že je to pravda alebo nie. A keďže tomu verím, že je to pravda, tak tomu aj rozumiem v tom zmysle, že práve z tohto hľadiska budeme v povetri ten moment, než on bude vyhodený z neba na zem. V tej súvislosti bych sa rád zeptal na e, text 144 tisíc služebníkov, ktorí budú zapečetení. Sú to izraelité, že? Jak je ve zjevení napsáno. To znamená, že musíme to chápať naprosto doslovne. Nie, nie lebo práve tieto čísla ukazujú, že tam nejde o čísla, ale o polnosť. O ja som ja nemyslel na číslo, ja som myslel na to, že to sú izraelští služebníci, kteří budú slúžiť v dobe, kdy už v Izraeli bude světlo. Aj toto číslo mi vždycky ukazuje 12x12 12 ako o dokonalosti. Lebo keby som mal limitovať niektoré veci tými číslami, ktoré tam sú, tak by som musel vysvetľovať, vysvetľovať a vysvetľovať. Ale ja im nerozumiem ako číslam. Ja ich rozumiem ako symbolom dokonalosti alebo plnosti alebo iným veciam, napríklad Božím plánom alebo Božím uzavretým časom a takýmto veciam. Naozaj to, že pán príde so, s počtom 144 tisíc, som videl v minulosti, že mnohí ľudia, ktorí sa snažili toto vyložiť, urobili strašné, nesprávne výklady a limitovali niektoré veci takým spôsobom, že to nedávalo nejaký zmysel. Ale ja viem, že v zjavení Jána o týchto číslach dvakrát spomenuté 144 tisíc, raz na tých služobníkov, o ktorých si hovoril, a raz na církev. A my vieme o tom, že keď círke bude v nebi, tak ten zástup nikto nebude vedieť spočítať. Takže ak by sa jednalo naozaj iba o 144 tisíc, tak to by niektorí anili dokázali spočítať. Ale pretože nám to ukazuje o plnosti Božej, tak môžeme stále veriť, že poprvé je tam plnosť Božia, plnosť pohanov a za druhé je to zástup, ktorý nedokáže nikto spočítať. Mluvíš o, o zjavení v míste, kde je napsáno, že e, prišli z veľkého súžení sveta a to sú tie nespočetné ano, zástupy. Ano, presne tak. A mnohí si mylia práve tento text s tým, že tvrdia, že ak církev prišla z veľkého súženia, to znamená, že musí zažiť to veľké súženie na tejto zemi. Hmm. A neuvedomujú si jednu vec, že tam je napísané, že prišli zo všetkých pokolení, hmm. jazykov, teda zo všetkých časov. Ale to posledné pokolenie súžení sveta sa bude týkať iba posledného pokolenia Zeme. Takže nie všetkých pokolení. Takže tam vidíme, že o tom súžení, o ktorom hovoril pán Ježiš, v súvislosti, že prišli z veľkého súženia pre Trom Boží, je reč o tom, že prišli z veľkého súženia církvy. Ktoré sa ťahne ako červená niť celým písmom, celými dejinami církvy. Ale to súženie, ktoré čaká svet, to nie je súženie církvy. To je súženie veľké, súženie sveta. Ja mám sestrenici, ktorá v dobe nejviečšieho súženia, ale ja bych to nazval spíš trápení. Ono niekdy sa říká súženie, ale človek trápi a přivodí si všelijaké trápenie a kolikrát nestojí na Boží ceste, tak jak by měl. A ja si spomínam na ten dopis, a myslím, že to dokresluje, je to <coughs> citace s listu korinským a tam je napsáno, nepotkala vás zkouška nad lidské síly. Bůh je věrný a nedopustí, aby na vás přišla zkouška, kterou byste nemohli vydržet, ale ze skúškou připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. A proč by to slovo Apoštol Pavel dával, když by věděl, že nebudeme potřebovat sílu, že nebudem potřebovat obstát, že nepřijdou soužení, trápení a opravdu problémy. A pan Ježíš sám říká, nepřáteli člověka, bude jeho vlastní rodina a tak dále. A každý ví, že když uvěří, tak to nemá v rodině tak moc jednoduché. A jestli to nazýváme trápení nebo to nazýváme soužení, tak to není velké soužení světa, nejsou to války, boje, nejsou to vraždy, nejsou to miliony zavražděných lidí, jsou to naše osobní soušení a trápení. A já jsem tomu takto porozuměl, když si vysvětloval v té knize, odkud přišli oni prišli z veľkého soužení, ale ne ze soužení, ktoré bude ve veľkém soužení sveta. Tak, jak o tom tady píšeš. Veľké soužení sveta. Áno. Pretože je obrovský rozdiel medzi veľkým súžením sveta, ktoré sa bude dotýkať prírody, bude sa dotýkať každého človeka, bude sa dotýkať celej ekonomiky sveta. A je veľký rozdiel prísť zo súženia kresťanov. A to súženie nás prevádza v odmietaný, vo výsmechu, v prenasledovaní, v zabíjaní pre vieru v Pána Ježiša. Ja si myslím, že tady byli lidé, kteří byli soužení a trápení. Vezmeme jenom Komenského, vezmeme Husa, vezmeme moravské bratry, češinské pietisty a moje babička sama, moje babička Magdalena sama chodila do církve, která se musela dokonce vystěhovat až se severní Moravy, až někam na Běžčady v Polsku a tak dále. A to Takže bolo bylo v čase, kedy súženie svet nemal žiadne. Hej. Ale církev ho mala vždy. Svet vždycky prišiel s takými lokálnymi súženiami, ale toto súženie sveta bude celosvetové. Bude stejné v Japonsku a stejné v Južnej Afrike, stejné v Severnej Amerike, stejné v New Yorku, stejné v Moskve. To bude súženie, ktoré sa dotkne každého človeka na celej zemi. A to iba kvôli tomu, pretože církev už nebude na zemi, aby zdržiavala ten tlak na svet. Sol je korením zeme. Ak sol strati slan, zem na nič nebude použitá, len na to, aby bola rozdupaná od ľudí. A ak bude sol vzatá, svetlo sveta, ak bude vzaté, tak svet zažije také podmienky, o ktorom pán Ježiš povedal, že nikdy predtým ani nikdy potom už nebude viac na svete také súženie. No takže, abychom mohli dnešní díl ukončiť, tak ja bych šel tou cestou, že by si nám řekl ne o těch, kteří tu zůstanou v tom veľkém súžení, protože nepřijali slávu pána, nepřijali jeho krev, nepřijali jeho kříž, nepřijali jeho odpuštení, ale aby si řekl nieco o těch, kteří budou vzati. Veľmi ma potešuje vedomosť, kam budeme vzati pretože to povetrie, kam budeme vychvátení, je len také medzipristátie. Tam sa budú len rozdávať premenené tela, krásne obleky a tam začne väčšiná radosť na našich, na, našom, na našich perách, ktorá nikdy nevymizne. Ale to je len medzipristáte, to nie je cieľ. Ciel je niečo, o čom pán Ježiš povedal, keď sa modlil k otcovi. Mm. Tak prezradil miesto, kam pôjdeme. Mm. A ja keď som to v písme objavil, som naozaj plakal a plakal a plakal, lebo som vedel na 100% jednu vec, že ja nie som hodný ísť na také miesto. Nie som hodný vidieť to, o čom tam pán Ježiš povedal. Totiž keď sa pán Ježiš modlil k otcovi, povedal oče, ktorých si mi dal, chcem, aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli, aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. Pojdeme na miesto, ktoré bolo dávno predtým, než Boh stvoril skrze Krista nebesia i zem. Stvoril čas i priestor. Pojdeme na miesto, ktoré bolo dávno predtým, kde mal syn u oca slávu, ktorá presahuje všetko, čo si len dokážeme predstaviť. A Pán Ježiš nás tam vychváti, aby sme toto videli aby sme tú radosť a slávu zdieľali s ním. Aby sme boli tak šťastní, že... Četol huh. Četl som e, nejaké pojednání človeka, ktorý sa stavil proti výtržení a doslova tam píše. A vy si tak ako predstavujete, že on vás tak čapne a tam niekde v povietří. A, a, co tam, jako, jak to bude, tak mi to nejak popíšte. Ne, ale Apoštol Pavel řekl, že videl věci, Nepopsatelné a ktoré nesmí ani vyjádřit, ani o nich nesmí mluvit. A myslím si, že jestli si tady mluvil o božích pravdách, tak já si myslím, že je jasne napsáno. Co lidské oko nevidělo, to lidské ucho neslyšelo. A to připravil Bůh, těm, kteří ho milují, ale to nepřipravil člověk, který si představuje, že něco nějak přichystá, něco uvaří, něco ukustí, ukuchtí, potřebuje na to nějaké ingredience ne, Bůh to dělá, protože je Bůh. On to dělá úplně jiným způsobem. Takže prosím vás, pokud nás někdo poslouchá a myslí si, že se to bude představovat nějakým způsobem nebo připravovat nějakým způsobem, který si musíme nebo umíme představit, tak to tak vůbec není. Jsou to věci nepředstavitelné, ale jsou pravdivé, protože Bůh je tak řekl, nechal je tak zapsat a proto platí. A Boh nám zjavil, že to bude skoro bude to blízko, čas je blízko. Myslím, že dneska můžeme zakončit tím, že pán je blízko, on brzo přijde a my se budeme těšit na další díl. A já bych teď chtěl poděkovat divákům a pozdravit je a těšit se spolu se Sergejem, že se zase zítra uvidíme a budeme s vámi mluvit o tom, který přijde v našem pravidelném internetovém seriálu. Každým dnem může přijít. Naschledanou. 多少钱